Drahí Slováci, včera som dostal pozvanku na rozhlasovú diskusiu vo verejnoprávnom slovenskom rozhlase s opozičnými politickými stránami. Mal som ísť do debaty s Milanom Uhrikom, mal tam byť Marek Kotleba a odmietol som sa toho zúčastniť, pretože podľa mňa ako opozičný politik ja sa mám baviť s progresívnym Slovenskom, s Osaskou, s Holanou, ja sa mám baviť s politikmi, ktorí tu 4 roky vládli, rozvratili verejné financie, pokrivili právny štát ktorí napríklad tak, ako, ako dnes tvrdia, že povedzme Vladimír Čolinský, ktorý bol v kolúznej väzbe vo väznici, nemohol mať kontakt ani s vlastnou manželkou a bol súčasťou zločineckej skupiny a založili ju v podstate tam vo, v kolúznej väzbe. Proste baviť sa s takýmito bláznami, baviť sa s progresívnym Slovenskom, ktoré chce zaviesť 71 pohlaví do slovenských škôl, miesto dvoch vyhnať oca a matku. A slovenský rozhlas, verejnoprávne médium, ktoré je. Uh, už známe tým, že ignoruje akýchkoľvek oponentov, ktorí, ktorí majú vlastný názor a ktorí si len sprivatizovali toto verejnoprávne médium a tvária sa, že to je nejaká uh, sloboda slova, že my im nemáme čo rozprávať, kto tam a chodí, proste oni vám oznámia, že vy tam nikdy nebudete a keď tam budete, tak vám povedia, že nech sa páči, tu sa hádajte medzi sebou. Ja sa divím, že Milan Uhrik tam išiel a že im na toto skočil, pretože... Samozrejme, že sú rozdiely medzi SNS a republikou. Samozrejme, že SNS má oveľa väčší koaličný potenciál. Má dnes kandidátku, ktorá som presvedčený, že je oveľa kvalitnejšia. Sú tam renomovaní odborníci na jednotlivé témy. Ale my nie sme nepriatelia. Ja sa nenechám rozoštvávať s ľuďmi v jednej debate, len preto, lebo progresívne Slovensko, ktoré tu realizuje teraz politický puč a ktorý potrebuje ovládnuť aj zostatkové zvýšky bezpečnostných inštitúcií pre prípad, že by Zuzana Čaputová odmietla víťaza volieb, tak ako už to avizovala, poveriť zostavením vlády a nechať tohoto svojho tajtralika Ľudovita Odora tohoto neschopného človeka, ktorý nám len oznamuje, že pôjdu hore hypotéky, ale on s tým nič nebude robiť, e, samozprávom nič nedá, žiadne navýšenie cien e, energii, ale máme si na to zvyknúť. Proste premiér, ktorý nič nemá pod kontrolou, nič nerobí. Jediné, čo robia, že rozvracajú štát. A miesto toho, aby my, opoziční politici, sme konfrontovali týchto ľudí, tak oni nám podhodia koz, že nech sa páči, dojdete do štúdia sa navzájom hádať. Takže môj odkaz do verejnoprávneho média je úplne jasný. Slovenská národná strana, ak bude po voľbách súčasťou akékoľvek vlády, budeme trvať na tom, aby sa RTV rozdelila opäť na slovenskú televíziu, na slovenský rozhlas, aby sa tam prevolilo vedenie a aby progresívni liberáli, ak chcú robiť politiku, nech si založia vlastné médium, nech si to platia z vlastných peňazí, to je jedno, alebo zo Šorošových, ale nie z daňových poplatníkov a potom sa hrali, že vy nám nemôžete nič, lebo tu je sloboda slova. Áno, ale vy máte aj slobodu sa rozhodnúť, že či budete objektívni alebo nie. Takže moje odmietnutie, prečo dnes som v tej